Prečo nie je neskoro začať cvičiť aj po 40-ke? To je veľmi dobrá otázka. V prvom rade preto, lebo všetci potrebujú endorfíny, čo sú hormóny šťastia, ale v každom prípade, keď starneme, alebo teda dostávame sa do toho najlepšieho veku, tak ono to telo zvykne ochabovať. Hej, môžeme sa cítiť na 20, ale tak ako sa staráme o dušu, tak by sme sa mali starať aj o telo. A samozrejme má to aj rôzne zdravotné benefity, prináša to kopec aj radosti, samozrejme netreba to prehnať, ale v každom prípade treba začať preto, aby sme sa cítili dobre a hlavne kvôli sebe a svojmu zdraviu. Na čo by mali dbať ľudia, ktorí sa rozhodli začať cvičiť aj v takto pokročilom veku? V prvom rade žiadny vek nie je pokročilý, ale samozrejme treba začať dbať na svoje zdravie. Naň by som ja osobne dbala vždy, ale čo je dôležité, netreba nič preháňať. Netreba si myslieť v prvom rade to, že začnem cvičiť, alebo možno som už sem tam, ja neviem, v mladosti cvičila alebo cvičil a mám 20-ročnú pauzu a rovno si myslím, že zabehnem 3 kilometre alebo 10 kilometrov, urobím 500 drepov, dvihnem neviem aké ťažké železo. Tak toto nefunguje. Treba robiť všetko, ale s mierou. Akými cvikmi je vhodné začať po 40-ke, aby si človek neublížil? Treba začať najprv buď s vlastnou váhou, alebo teda s ľahkými váhami. Samozrejme vždy je vhodné najať si trénera, pokiaľ sme úplní nováčikovia. Už aj preto, lebo stretávam ľudí, ktorí hovoria, ja by som aj išiel do fitka, ale všetci tam na mňa budú pozerať. Verte mi, že každý si tam cvičí a nepozerá na nič. Samozrejme, niektorí sú tak milí, že skôr pozerajú na vás preto, aby vám pomohli. Ale cviky si môžete zvoliť naozaj podľa toho, akú máte kondíciu. Samozrejme, čo vám odporúči lekár, čiže nikdy by som nešla proti lekárom. Napríklad, ak máte problém s kolbmi, tak by som nevolila napríklad nejaké nárazové kardio a skoky a podobne. Ono to všetko sa dá samozrejme aj zlepšiť, ale treba ísť na to veľmi pomaličky a poväčšinou aj so skúseným dozorom, ale opakujem, to by mali robiť samozrejme aj tie mladšie ročníky.